Miroslav Abraham o sebe tvrdil, že bol pravou rukou Juraja Ondrejčáka, teda Piťa. Strážil som ho v tom čase, bral som ho ako svojho šéfa. Počas 3 rokov, čo som pôsobil pri Mirovi, sa pri ňom vystriedalo mnoho ľudí, ako napríklad Šalaga či Baričiak. Počas tohto pôsobenia som spoznal, ako táto skupina funguje. Našou úlohou bolo chrániť Miroslava Abraháma. Tento človek však viackrát vyvolával konflikty, bol agresívny k ľuďom, prezentoval sa po meste, navštevoval feťácké akcie. Vadilo mu, že ľudia nosia maskáče, lebo maskáče môžu nosiť iba piťovci. Keď sme prišli na diskotéku, museli sme na seba upozorniť, že prišli chlapci z Bratislavy, piťovci, že sme mafiáni. Pod vyhrážkami, či chcú ďalej fungovať, nám hrali piesne, aké sme chceli. Dá sa povedať, že počas môjho pôsobenia pri Mirovi, takisto Dvorský a ja sme sa aktívne zapájali do jeho obchodov a samozrejme sme z toho mali aj nejaký finančný podiel. Preto to, že sa pácha trestná činnosť, sme nehlásili na políciu. Sami sme z nej žili. Najčastejšia zárobková činnosť tejto skupiny bol predaj drog, ktorou sa osobne Miroslav Abraham veľmi rád a veľmi často zapodieval. Bol som poverený rôznymi funkciami, ako napríklad výber výpalného, ktorý bol za predaj drog pre Mira. Ten sám osobne tvrdil, že len on má povolenie od Juraja v tejto skupine predávať drogy. Od Mira som dostal na starosť spravovať niektorých ľudí, ako napríklad dílerov, ktorí pre neho predávali. Títo ľudia platili od neho osobne stanovenú čiastku piťovcom za ochranu. Ľudia, ktorí predávali pod značkou piťovci a za ochranu si platili, mali týmto zabezpečené to, že ak vznikol nejaký problém, piťovci museli tento problém riešiť. Viackrát sme spolu s Mirom chodili k týmto dílerom, vykopávali sme im dvere a navštevovali rôzne byty. Bili sme ich za to, že nepredávajú drogy pre Abraháma a mali sme ich takto prinútiť, aby predávali pod hlavičkou piťovci. Osobne Matej Barinčiak nosil týmto ľuďom drogy. Pri odovzdaniach drog som bol aj osobne. Čiastka za pervitín bola 1000 korún za kubík. Miro sám stanovil čiastku za predaj drog v Bratislave, pričom mal pod sebou rôznych ľudí. Pôsobil v Bratislave, Devinskej Novej Vsi, Piešťanoch, Trnave a Nitre. Teoreticky sa obchal všade tam, kde sa dalo, odkiaľ mohol získať peniaze aj z inej trestnej činnosti, nielen z predaja drog. Peniaze, ktoré som mal z výpalného, z tzv. Ochrany dílerov, som odovzdával Abrahamovi. Bolo to okolo 75 000 korún mesačne. Miroslav dával tieto peniaze vždy 5. deň v mesiaci Jurajovi Ondrejčákovi, ktorý to od neho každý mesiac vyžadoval. Prakticky sme brali peniaze od ľudí, ktorí mohli predávať drogy pod značkou piťovci s tým, že sa im do predaja iné konkurenčné skupiny nebudú miešať. Drogy sme mali od Albáncov, predovšetkým kokain. Skupina predávala aj marihuanu a pervitín, no to boli vedľajšie zárobkové činnosti. Na začiatku sa Miro Abraham vyvážal BMW X5, potom si kúpil Mercedes G čiernej farby. Boli sme informovaní zo strany polície. Miro mal informácie o tom, kde a aká akcia sa deje, nakoľko Matej Barinčiak, bývalý policajt, mal rôzne kontakty. Miro mal čísla na policajtov, s ktorými sa občas stretával. V roku 2009 som sa rozhodol, že chcem od Abraháma odísť. Prekážalo mi jeho agresívne a ponižujúce správanie. Jemu išlo viac menej o to, aby sa prezentoval. Robil zle každú jednu diskotéku, na ktorej som s ním bol. Stále sa musel niekto byť. Ustavične vyvolával konflikty s vetami, vieš, kto ja som, ako robil rôzne skutky, chválil sa tým, ako mali údajne nejakého feťáka priklincovať na strom, lebo nechcel pre nich predávať drogy. Chválil sa tým, že dopichal nejakých psov a nejakých ľudí a stále dookola to rozprával. Chcel som od neho odísť, lebo ma nebavilo to jeho večné ponižovanie, večné vyčakávanie na neho, pretože bol s frajerkami a nebavilo ma čakať, kde sa s ktorou vyspí. Povedal som mu, že chcem od neho odísť, no on uviedol, že ma zničí,
že z tejto skupiny sa nevystupuje. So Štefunkom sme išli osobne za Piťom, aby povolil náš odchod od Miroslava Abraháma. Miro v tom čase vyhlásil, že keď od neho Štefunko odíde, dá ho zabrieť. Tak sa aj stalo. Štefunko mi povedal, že to bolo veľmi záhadné, pretože policajti vedeli presne nájsť, kde mal skryté drogy, o čom vedel iba Miro. Abraham spravoval podniky v Nitre, Trnave, Piešťanoch, teda bral tzv. Výpalné. Ja som sa o Trnavu nikdy nepokúšal, no Miro si to myslel a za to ma nenávidel. Potom ma zavolal Juro a povedal, že ja budem spravovať Trnavu, lebo som jediný človek, ktorému verí. A tak sa aj stalo. Nasadol do auta a išiel do Trnavy. Tam sa stretol s ľuďmi, od ktorých žiadal zoznam trnavských podnikov, ktoré platia Piťovcom, a povedal, že 50% z týchto peňazí ostane im a 50% odovzdajú mne a ja následne Jurovi, ako podiel, že títo ľudia fungujú v skupine Piťovci. Išlo o tzv. Výpalné. Tieto peniaze som mal nosiť iba ja. Od roku 2009 až do môjho zadržania som každý mesiac nosil peniaze z Trnavy Jurovi. Bolo to okolo 2,5 až 3 tisíc eur mesačne. Juro chcel nosiť tieto peniaze vždy zamenené, aby sa mu nepodstrčili peniaze, ktoré by boli označené políciou. Keď som odišiel od Mira, Juro mi osobne oznámil podmienky Piťovcov, že každý mesiac sa jemu odovzdáva 50% z výpalného a 30% z každej jednorazovej čiastky.